vítajte pri ďalšom videu na našom YouTube kanáli. A dneska som tu špeciálne v novej reštaurácii, ktorá sa otvorila v Petržalke, All Inclusive reštaurácia, ktorá bola predtým pre všežravcov, ale zmenila sa nedávno na úplne vegánsku reštauráciu, ktorá ponúka veľmi zaujímavé menu. A dneska sme ho prišli s kamarátmi teda vyskúšať a máme tu aj špeciálneho hostia, našu Muriel. Takže aj, môžete sem prísť aj so zvieratkami. Domácimi. Domácimi. Všetky majú prístup, ako vidíte. A nebojte sa osloviť proste majiteľa, aby mu doniesol vodičku alebo jedlo a odfotiť sa so zvieratkom. Bude tu krásna výstavná sieň všetkých zvieratiek, aj Muriel tu bude. Všetci, takže čo nás navštívili. pozrite, ako sa tu môžu dobre mať vaše zvieratka. Takže k Muriel sa ešte potom dostaneme. Teda možno, že nám pán majiteľ povie niečo o Muriel pekné. Takže zatiaľ sa spýtam teba, Lukáš, že ako sa to stalo, že z reštaurácie sa stala vegánska reštaurácia? Kde bol ten prvý impuls? No, prvý impuls bol v podstate, my sme robili vždycky vegánsku pizzu. S tým sme mali už nejaké skúsenosti a tak ďalej. No a prvé impulzy boli, pomôž mi, prv bol ten vegán, nebol vegánsky deň, prv bol vegánske hody. Na vegánskych hodoch sme boli. Boli sme tam aj my, ako ešte pizza Cezar, to je taká druhá prevádzka, kde sme robili vegánsku pizzu. Videli sme tam veľa ľudí, veľa vegánov, čo bolo aj také prvé pozitívum, aj my sme sa tam stretli. A v podstate videli sme, že čo všetko sa dá spraviť ako vegánske, lebo predtým ja, priznám sa ako nevegán, som si predstavoval vegánsku stravu iba jablko a papriku, ovoci a zeleninu a nič viac som v podstate pod tým nevidel. Takže tam som videl, že proste aké pestré to dokáže byť a jak sa človek dokáže najesť, je to veľmi chutné a tak ďalej. Takže to bol taký prvý kontakt s vegánmi. Potom kúsok na to bol vegánsky deň 2. novembra, kde vlastne sme robili tiež, ako už bol inkluzíve, sme robili vegánsku pizzu a dali sme sa tam, že tiež tu bola tá vegánska pizza, bola tam 50% zľava na tie vegánske hody a že ako to bude. No a 2 dní pred začatím toho vegánskeho dňa vlastne som si pozeral mapku a zistil som, že som vlastne jediná reštaurácia v Petržalke, v strede Petržalky, ktorá ponúka niečo vegánske. Takže chudáci vegáni nemajú čo jesť? Chudáci vegáni z Petržalky, čo je najväčšie sídlisko v Bratislave, nemajú čo jesť, takže prečo niečo pre nich nespraviť? Takže to bol prvý impuls, potom to bol druhý impuls a tretí, posledný bol priamo ten vegánsky deň, kedy vlastne sem chodili všetci tí vegáni, všetci boli veľmi milí k počudovaniu, ne, všetci sú veľmi milí a proste všetkým veľmi chutilo, všetci sa tu najedli. Veľa ľudí malo problém s tým, napríklad boli v iných reštauráciách v ten deň a že nemali to, mali zavreté, už to mali vypredané a proste u nás každý, kto došiel, tak každý tú pizzu dostal, všetko sme mali pripravené. Ako poriadne reštike? Áno, a bolo tu úplne plno. A to bol proste taký ten tretí impuls, ktorý mi povedal, že ideme do toho. Že bude to dobrý biznis? Presne tak, a biznis, všetko. Asi tak. Hej, že jedno druhé. A že ideme do toho, jedno s druhým a bude z toho vegánska reštaurácia. Potom som to vyhodil na Facebook a zrazu bez reklamy, bez všetkého som zistil, že tam máme 500 lajkov a neviem koľko strašne veľa zdieľaní, takže myslíme si, že to bol taký fajn krok. Vegáni to chceli. Áno. Takže teraz, a vlastne k tvojmu menu, teraz ako si hovoril, že si išiel do toho po svojom a teda ponúkaš normálne, klasické jedlá. Čo sa týka jedál, presne tak. Ja ako nevegán som tiež rozmýšľal, že teraz, keďže už som vedel, že to není len to jablko a len tá zelenina, tak som rozmýšľal teraz nad tým, že aké jedlá spraviť. No a keďže príklad poviem, ako nevegán by som si dal vypražený rezeň. Tak teraz, ako by som rozmýšľal ako vegán, dám si náhradu vypraženého rezňa, dám si vypražené roby. Náhrada, mesa a tak ďalej. Takže presne na tomto je vlastne zostavený náš jedálniček, že máme miesto mesa na prírodno, máme tofu na cesnaku, na prírodno, napríklad na pambici, potom ja neviem, vypražaný sír sa tu sír ozýva. máme, vegánsky vypražaný sír, ktorý je veľmi žiadaný a asi najpredávanejší, ktorý tu máme. Vegánska pizza, ja neviem, parené buchty sme mali, tak tie sme tiež prekonvertovali na vegánske parené buchty domáce, robíme ich zo špaldovej múky, čo je tiež fantastické. Mali sme taký nápad napríklad, čo som kedysi dávno jedol v Nemecku, u nás som to nikdy nevidel, štrúdla
tak sme spravili vegánsku štrúdlu makovú, ale sme ju dali s pudingom, čo je tiež veľmi zaujímavá chuť. Alebo takéto veci. A tiež sa chystáme napríklad veľa nevegánov, všetci sú do toho, že steak, tak sme tiež vymysleli, že vlastne vegánsky steak s dubákovou omáčkou a tak ďalej. Takisto zdravé hranolky sme dali, celerové hranolky, máme aj normálne, ale aj celerové, ktoré sú tiež veľmi chutné a tak ďalej, tak sme to vlastne pomiešali. Dobre, tak sa tešíme, že to vyskúšame a ukážeme vám, ako to bude vyzerať, takže už sme si objednali a možno, že si dajú Muriel. Nám to všetko dojde, tento po nás dopapá. Mojím druhým hostom dneska je Marcel, ktorý vlastní toto krásne prasiatko, ktoré má asi 10 mesiacov. Sme sa zhodli, že možno, a volá sa teda Muriel. A dneska to s nami niečo ochutná a prasiatka sú veľmi vďačné domáce zviera a vegáni sa to strašne snažia pušovať, že je to, áno, že je to inteligentné zviera, ktoré je proste dokonalý spoločník a ty teda už s týmto prasiatkom určite dobu žiješ. Áno. Takže aké to je? No takže ja som bola kedy vôbec nepremýšľal nad tým, že by som mal prasiatko alebo že by som bol majiteľ prasiatka, ale keď som teda prešiel na vegánsku stravu a začal som viac študovať problematiku aj týrania zvierat a rôzne organizácie na ochranu zvierat, tak som zistil, že to, čo si bežne ľudia myslia o prasiatkách, že sú špinavé zvieratá, že patria do chlieva a že smrdia, tak vôbec to nie je pravda. Naopak je to zviera, ktoré ti dá veľa lásky, ktoré príde za tebou takisto ako pes, že sa chce pohľadkať a dá ti takú istú lásku, v podstate ako iné domáce zviera, ktoré bežne ľudia chovajú. A robia medzi nimi rozdiely, pritom neopodstatnenie. Takže rozhodol som sa v podstate zaobstarať si prasiatko od bežného chovateľa, ktorý ich mal asi na iné účely ako zvieratka domáce. Chovanie doma. Tak sme ho v podstate zachránili, no a tak si spolu nažívame teraz. A v čom je to iné, ako starať sa o psíka, povedzme? Čo si také prasiatko vyžaduje? Čo má rado? No, také prasiatko hlavne veľmi rado papa. To je jeho asi taký Úkol dňa, potom oddychovať, vyvalovať sa na slniečku a tak proste. Také dobré, lenivé domáce zvieratko. Tak, ako to tu vidíte teraz. Hej. A hovoril si teda, že dneska si ho aj teda kúpal, takže... To inak má strašne rado vodu, milujú prasiatka, dokonca vraj vedia aj plávať, to som ešte neskúšal teda. Na kúpalisko zoberieš na budúce leto? Inak vychádza si dobré aj s ostatnými zvieratkami. Není problém aj s obsom, keď sú spolu, lebo mám ešte 2 psíkov, takže úplne si nažívajú spolu a je to všetko v pohode. Hej, takže dúfam, že si to ešte osmelí a aj si pospí a že nám ešte teda ukáže, aké je to. Pre mňa je to tiež prvýkrát stretnutie so zvieratkom, alebo teda s prasiatkom, ktoré není v chlieviku a tie klasické proste ošípané, čo majú ľudia, čo sme mali aj my, takže je to úžasné ako... Pokiaľ prasiatko je v chlieviku a nemá napríklad priestor na ten svoj, že aby sa prejavilo, tak takisto potom vykonáva napríklad potrebu a je špinavé z toho, že nemá na výber proste, hej, ale keď má výbeh, keď je ako u mňa, že má záhradu a môže tam behať a robiť čo chce, tak chodí napríklad na jedno miesto, iba vykonávať potrebu a tak, takže to vôbec nie je tak, ako ľudia majú o tom, majú také skreslené predstavy o tom. A hlavne to vidíš, že tie city prejavuje úplne ako každé iné domáce zviera, či to je pes, takže by som, neviem si to predstaviť už teraz, že by som napríklad mal zjesť niečo zo zvieratka, ktoré je takéto úžasné. Mal by to hlavne každý podľa mňa spoznať, to zviera, a inak by sa na to pozeral potom, mal by úplne iný pohľad už všeobecne na zvierat, lebo ja už som mal viacej napríklad kačičky, ktoré som dostal na narodeniny ako darček, alebo zajaca a podobne, takže to keď spoznáš s tými zvieratmi, keď sa spoznáš, tak inak sa už na to pozeráš proste. Ale Muriel má takú starostlivosť, že niektoré ani psi tak nemajú. Teraz je natretá kokosovým olejom. Muriel dneska nosí kokosový olej. To je krásne. No, ona to už úplne dáva. A evidentne je dobré, lebo to môžete vidieť aj na tomto úsmeve. Ktorý asi nevidíte, ale Muriel sa nám krásne usmieva. Takže prídite ochutnať aj so svojimi zvieratkami. Ďakujem, že ste sledovali ďalšie video. Vidíme sa zase na budúce.
a pravdepodobne vám želám ešte pekné vianočné sviatky. A lajkujte, šerujte, komentujte, kupujte prasiatka, zachraňujte prasiatka, adoptujte a zatiaľ sa majte. Čaute.